všetci, ja som Luka. OK, môžem hovoriť kľudne Lukáš, ale iný som Himen. Ja vás vítam na ďalšie videa. Mám novú klávesnicu, hej. Tak možno, že prosím, prečte zvuk mojich switchov, sú red switche, hej, a prečte prosím zvuk. Nádherná, ja viem. Úplne krásota. OK, ideme si už konečne zahrať takto. Už by to nemalo až tak počuť, ako to bolo počuť predtým. No predtým to bolo fakt strašné. Keby to takoho zaujíma, tak toto vlastne bolo znieť predtým. No fakt strašné proste. Nenávidel som to. Aj teraz to nenávidím. Lebo Blue Switche sú strašne hlasné a ja som to proste moc nemal rád. Ako teraz, keď ja mám ešte stále tú klávesnicu, čo som mal predtým, teraz, keď napríklad na jej si aspoň niečo ako len tak skúšam, tak mi to príde strašne proste divné. Úplne tak divne sa mi na jej ako píše a tak všetko. Takže úplne také, no proste Blue Switche. Iný pocit je z toho. OK, super, ja som dobrý. OK, už stávam most. Prečo stávam, OK. Mohol by si tu robiť aspoň nejaké schody, nehovorím nič. Aspoň nejak takto. Dobre, poďme, máme kill. OK, tam je druhý čavo. Idem za ním. Som sa zlakol, že mám zničili postel. Ale Bohu nie. OK, tak nič. Ale dal som aspoň ďalší kill. OK. Bedwarsy mi určite idú lepšie než Skywarsy. Samozrejme, že nie som nejaký topkový hráč. Však minule, keď som hral o minulom videu, keď som hral aj Skywarsy v začiatku, tak som bol úplná lama. Takže to je také. Robíš si zo mňa srandu, ako? OK, ako musíte mi povedať, že som týždeň nehral Minecraft, keď sa pýtate, že ako prečo, že čo som robil. Mal som zaracha. Úplne do detailov nebudem hovoriť prečo. Týka sa to školy, takže asi si viete predstaviť. Ako nič do správania, ani nič, len z dejepisu som dostal zlé známky. Zlé známku, tak jednu. A aj zo slnečný. Tak, dejepis som si ale opravil. Nie, prečo? Musíš. OK. No poďme. Ja už som v minulom videu hral, že mám tak trochu broken PC, takže niekedy to trošku sekne. Tak ale snažím sa. Optifine nemám, lebo mi nešiel stiahnuť. Takže keby náhodou niekto toto video sleduje, tak ak máte rovnaký problém a zistili ste, joj, tu je čavo, a zistili ste, že čo urobiť, aby to už ako išlo stiahnuť, tak mi prosím napíšte do komentárov, budem veľmi rád. Ne, ne, come on. OK, už tu takým čavom. Neviem to prečítať, stalo sa iba. OK, to stačí. OK, nakúpim také takto veci.
Na čo by si to hneď tak sa začiatku robil? Ako však okej. Však dnes si robil ako čo chcel. OK, však nechám to tak. Ja zoberiem... Dobre. Obostávam to ešte ďalšou časťou endstoneu. Aby to bolo lepšie. OK. Tak to by to nejak mohlo byť. OK. Wow. OK. Prečo som to urobil? OK. Prečo z toho? GG. Poďme. Stavaj. Poď. Poď. Joj, skoro som... Ak by som znovu spadol dole, tak sa normálne zapnem kreatív a sa odpalím. Žltých tu máme. Čiže nie žltých. Týchto. Deješ. Jak ma mohol dať? Však som bol... OK, asi sme chceli to isté, že zničíme postiel a potom sa pôjdeme zabiť. OK, ale aspoň sme im zničili postiel. Nice. OK, takže s modrými máme ako tak v pohode vzťahy. Čiže len tak, že tak nikoho Počkaj, jakže v takej malej klopke bolo, že 54 ironov? Nechápem. Minecraft. OK, kúpim takú vlnu. Kúpim si krompač. Takto. Ten dečko nechcem. Tak som si ich kúpil. Nekúpil. OK, kúkam, či niekto nájde na hodovku nám, lebo to možno, že niekto by sa rozhodol, že nás pôjde obťažovať. Tak pre istotu si beriem takto Fireball, moju obľúbenú, čo môžete vedieť z minulého videa, že Fireball mám najradšej, lebo s tým vždy dávam killy. Poďme. Ja vlastne to sa nedá. Túto mapu som asi ešte nehral, takže trošku sa tu orientujem. Wow, moja slovenčina. Do slovenčiny som určite vždy mal jednotky. Na 100%. Nudím sa. OK, sú tam pinťáci. Je dobré, že má henten diamond. Ale nemá. No poď. Má už enchantovaný, tak to by som nedal. No poď za mňou. Ak to nedám, tak som úplne Ale jak to, že mu to ubralo tak málo, hej? Ako ja viem, že to je hlavne, aby to ako niekoho odstrčilo, tak. Ale jak to, že mu to ubralo iba tak málo? Hej, to som... Wow. Čavo tu je. Jak to, že som mu neubral ani jedno srdiečko? Teraz nám ničia posteľ, fakt super. Nie, tu je. Čo to je? Však reálne tu robím butterfly click. Tu je ten čavo. Jo. OK, mám málo hapek. Poď. Super, fakt. Zdrám. Nemám žiadne bloky.
díky, díky. OK, už tu hráme s takým čavom. Stanley, hráme so Stanleym. Kámo, prestaň, prosím. Prečo na to dáva iba po jednom? Dobre, a to... Počkaj, tam sú upgradey. Tuto. Wow, jedine, že som si mohol kúpiť je meč. Kúpim aspoň dačo, aby som mohol aspoň... Wow. Well. Maui má zase problém s podobou. Poď, dávaj, Arony. Poď, nie. Come on. Ja ako dobre chápem, že tam chce dať najprv hento, ale mohli sme dať najprv von. Už potom... Ako toto dáva väčší mysel. No asi väčší IQ odo mňa. OK. Kúpim takto vecičky. Kamo, ja len, že tu ide ku nám tento. OK, vyzerá ako vie... Nie, nevie. Kurnie! OK, takže som tu... Choď preč. Je, dobre, to dáva po troch. Nie je to lepšie. Mám... Ako, neviem, že či je to ako o mapách, že jedné mapy dávajú ako po troch alebo tak. To neviem. Neviem, prečo to vlastne ničím. Tento. Chcem vedieť, že či... Ako, dá sa to vlastne zničiť. Ja to len prosím zaujímam. Aha, OK, respawne sa to. Klik. Klik. Presne. A už nič, OK. OK, item shop, nakúpim takú vlnu. Takto endstone, nakúpime drevo tu. OK. Ja som pomalý. OK, použijem jeho stratégiu, lebo tá určite vyšla. Preto sme neprehrali. No, nie, ako, je to rozumné, dáva to zmysel. A určite na 100% všetci budú potom. Tak ale prečo to tam nemáš, vieš, to je také. OK, minul som všetky dreva. Mám... No, skúpim ešte jednu. Aha, OK, ja že idem ja na stred. Vie speed, no celkom vie speed byť. Ale nevie ho najlepšie. A nie, však je v pohode. Ide stále lepšie než ja, čo už dáva celkom zmysel. Lebo ja som v Minecrafte, že úplne... Really, on to zobral a ja nič. Ja si počkám, koľko sekúnd? 14. Ja to sa mi nechce čakať. Kde kam idú modrý? Jo, OK. Vedeli ma. Čo mi vôbec nevadí. Upgradeol to. Počkaj, takto. Ešte nie, tak čo robil s tými diamantami? Come on. Prestaň, prosím. Aha, OK. Dobre, ja som sa zlákal, že nič to drevo. Čo tam henty skúšajú? Ešte asi v živote som nebol modrý. No, aqua, hej, keď mám povedať pravdu. Ešte v živote som nebol asi aqua. To sú len ty. Takže je to také. Voláme kamera, OK, na nás idú. Takže to asi nič. Počkám, kým mi to dozvoní, lebo fakt sa mi to teraz nechce zdvíjať. Neviem, či to je počuť alebo nie. Ale... Ja počkám, kým dole. Čakám. OK, 2 sekundy. Dobre, nice.
No čo len ty si tu chceli postaviť, ale nejako sa im to... OK, až idú ku nám. OK, GG. OK, čo tu takto skladáme? Nice. Kúpim takto. To je najlepšie. Lebo teraz to asi nevyužijem moc. Dajte mi chvíľu. Vypol som si zvonenie, easy win. OK, je to dobré, neboj som tu, len som... OK, takže... Toto je taký nudný, toto je taká trošku nudná hra, lebo nič sa moc nedie. Počkej, čo je tu? OK. OK, tu nič nie. Tak čo ideme robiť? OK, tak tuto už sa asi fakt nič nebude diať. OK, takže rád som si s vami zahral a zatiaľ hola amigos, ináč zanechajte like a odber, aby sme mali čo najviac odoberateľov. Dúfam, že toto video bude mať celkom dosť zhliadnutí. OK, nazdar. Cením, ak ste toto video dopozerali až sem. Fakt budem veľmi rád za ten like a odber. A ďakujem veľmi pekne. Nazdar.